Pokiaľ nemáme projektovú dokumentáciu, tak využívame 3D skenovanie. Ten objekt si vlastne pomeriame a spravíme z neho skutkový stav. Začínalo sa niekedy metrom pásmom, potom prišli laserové merače, v podstate sme chodili a pípali sme. Bolo to kuriózne v tom, lebo potrebuješ na to dvoch ľudí, jeden, ktorý beha reálne s tým metrom a druhý, ktorý si zakreslí to, čo meriaš na papier, potom prísť do kancelárie a ten papier prekresliť do 3D softveru. Je to vlastne taká dvojitá, trojitá robota. Veľakrát sa stane, že zabudneš na nejaké výklenky alebo si niečo nepoznačil správne, není si istý, nesedia ti tie rozmery. Čiže na tú stavbu sa musíš vrátiť. Z praxe nám to vychádza, že minimálne raz až dvakrát, aby si doladil naozaj tie detaily. Tu je ten obrovský prelom, kedy vlastne my s tým 3D skenerom prejdeme celú stavbu kolom dokola a on nám zamerá nie len plošné veci, ale aj kvázi výškové. Vrátanie nábytku, ešte súbežne ten skener natáča aj v 360-ke. Tie detaily, ktoré nám ušli, tak si vieme naozaj pozrieť na videu, ako sú. Vieme z toho si pomerať aj obraz, ktorý je na stene, čiže vieme dať v podstate reálnu podobu toho, čo sme naozaj merali, vrátane nábytku. Môžeme si to predstaviť, ako keď realitky robia skeny, čo predávajú byty. Je to nejaký takýto prístup s tým, že my s tým dokážeme pracovať v našom 3D softveri v BIMe. Vložíme to v našom prípade do Archicadu, kde máme ten model už nejakým spôsobom hotový a vychádzame z neho. Čiže žiadne prekresľovanie, žiadne zabudnuté merania alebo nejaké odskoky, ktoré sme si není istí, pretože máme to všetko naraz v tom jednom zameraní.